korún na vládny špeciál. Dnes ráno 12 týchto psíkov spolu so svojimi záchranármi odlieta do tureckého Istanbulu. Budú tam pomáhať pri záchrane ľudských životov spod trosiek domov. Predpokladáme, že väčšia časť práce bude priamo v Istanbule, pretože je tam okolo 20 000 ľudí ešte nezvestných, takže to bude veľmi tvrdé. V takých podmienkach ostrých, skutočných, teda ako je zemetrasenie, pravda, ešte sme neboli. Keď sa robí niečo u nás v ruinách, to je zanedbateľná časť proti tomu zrejme, čo nás tam čaká, takže uvidím sám, som zvedavý, ako pes pracuje tým spôsobom, že psovod ho vysiela na určitý smer, ten pes nosom nasáva pach a označuje osobu. Neviem, či sa teším, lebo viem, že je to strašná tragédia, čo sa tam odohráva. Myslím si, že aj trošku viem, čo to obnáša, že by som sa tešila, nemôžem povedať, ale idem tam s radosťou pomôcť tým ľuďom. Gajka už je dvojnásobná účastníčka majstrovstiev sveta, vyhľadávala v rumovisku a skutočne robila pekne. Verím, že aj teraz pomôžeme. Môžem povedať, že do nejakých 2 hodín celý tento záchranný tím vlastne bol zmobilizovaný a bol na nohách a oni vlastne do 4,5 hodín boli schopní do Turecka vycestovať. Zaujímavé je, že celej tejto záchrannej skupine darovala jedna firma bez akýchkoľvek problémov stravu na 5 dní. V prípade